Dobrú chuť, chlapci. Dobrú chuť. Tak čo? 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 Ševka, dovysvareli sama toto? Nie sama. Nie sama. Ja som jej pomáhal. Húrka, ja viem už takto variť. Až takto dobre. Tak takúto dobrotu som jedol naposledy, keď prastará mať haruľu piekla. Tak. Miňo, akože nešproci tvojej kuchni, hej, ale ešte še máš co učiť. Miňo, nežertáš večer. Uj! On žerie! On žerie neboštíkov! Je! Tak toto som ja nemal vidieť! Toto som ja nemal vidieť! Á, ja pokrtám sa! Už to ide vám! Miňo, akože ty to originál žereš mŕtvoly? Miňo, keď žerieš ten kaviár, odpom si ho vylož na tanier. Ale keď chlapci tak chutne hovorili o tom jedle, no tak som, jak sa hovorí, neodolal, no. Fúj, ty tam máš schovaný kaviár. Samozrejme, iba neviem, prečo je v urnách pre neboštíkov. No, neviem ti to takto z hlavy povedať, lenže to teraz je v Rusku taká móda, vieš, to je také, jak sa hovorí, exportné balenie. A ty vieš o tom, že kaviár podlieha špeciálnemu clu a špeciálnej dani? A keď ho chceš prevážať, tak musíš mať úradné papiere? Ale veď on má papiere. Miňko náš má predsa papiere. No však povedz, Miňo, nie, no. Kajluška, no. Nemohla by si tú peknú papulku mať niekedy trošičku aj zatvorenú. No, ukáž. Desať neboštíkov zožral sibírsky tiger. KGB? Skupina Jeseder? Ale no toto? No tak teraz neviem, je to kaviár? Lebo podľa papierov sú to neboštíci. Prisahám. Sú to neboštíci. Miňo, takže ty žereš neboštíkov. Neviem ti to takto zľahý povedať, ale z toho sa už asi nevykrútim. Čo?